Vitajte pri podcaste Peľový radar. Tento týždeň sa peľová situácia na Slovensku ďalej mení medzi ustupujúcou Jelšou a rastúcou Brezou. Na konci týždňa je náš celoslovenský index sily peľu na úrovni 70 bodov, teda vo vysokom pásme. Týždenný priemer vyšiel na 55 bodov, čo znamená, že väčšina dní bola stále výraznejšia. Aj keď posledné dni pôsobili o niečo pokojnejšie než začiatok týždňa. V celkovom súčte stále vedie Breza. Jelša už skôr ustupuje a trávy sú zatiaľ v pozadí, kde skôr naznačujú ďalší vývoj sezóny než jej hlavnú tému. Oproti minulému týždňu peľová záťaž v časti regiónov mierne poľavila, no počas dní ďalej kolísala podľa počasia a miestami zostala vysoko. Na západnom Slovensku je situácia momentálne najvýraznejšia. Hlavnú rolu tu preberá Breza a jej výskyt je oproti minulému týždňu zreteľne silnejší. Teplejšie dni urýchlili uvoľňovanie peľu, takže práve západ patrí medzi regióny, kde môže byť bežné fungovanie pre citlivých ľudí najnáročnejšie. Stred Slovenska je premenlivejší. Breza tu nabrala tempo, ale priebeh nie je rovnaký každý deň. Kratšie zrážky dokázali peľ miestami pribrzdiť, takže sa striedali pokojnejšie úseky s výraznejšími špičkami. Práve na strede je veľmi cítiť, ako rýchlo sa po daždi vracia suchší vzduch a s ním aj vyššia peľová záťaž. Na severe Slovenska sezóna nabrala tempo tiež, hoci nie tak prudko ako na západe. Aj tu sa čoraz viac presadzuje Breza a sever už nie je zónou, kde sa dá rátať s výrazne neskorším alebo miernejším nástupom sezóny. Pri slnečnejších dňoch môže byť zhoršenie citeľné aj tu. Na východe krajiny zostáva peľová situácia zvýšená počas väčšej časti týždňa. Breza sa aj tu tlačí do popredia a dôležité je, že nejde len o krátky výkyv jedného dňa. Ak sa udrží suchší priebeh počasia, východ môže zostať medzi výraznejšie zaťaženými časťami Slovenska aj v ďalších dňoch. Novým sledovaným hráčom je Ambrózia. Zatiaľ ešte nie je hlavným menom tejto sezóny, ale v dátach sa už ukazuje dosť vysoko na to, aby sme ju začali brať vážne. K nej sa pridáva aj Palina. Z čisto jarného obrazu sa postupne začína rysovať aj prvý nábeh burín. Pre mnohých citlivých ľudí je to signál, že sezóna sa neuzatvára, len mení svoju podobu. Aj počasie zatiaľ tomuto vývoju nahráva len čiastočne. Mierne ochladenie a prehánky môžu peľovú situáciu na chvíľu zjemniť, ale ide skôr o dočasnú úľavu, než o trvalé zlepšenie. Keď po daždi príde suchší vzduch, koncentrácie sa vedia rýchlo zdvihnúť späť. V najbližších dňoch preto ešte môže dôjsť k citeľnému dennému kolísaniu. Pre alergikov a rodičov citlivých detí bude tento týždeň dôležité sledovať najmä suché a veterné dni. Vetrať sa oplatí skoro ráno alebo krátko po daždi. Ak viete, že na stromový peľ reagujete výraznejšie, dlhší pobyt vonku je lepšie neplánovať na najsuchšie popoludnia. Po návrate domov pomôže opláchnuť si tvár, vlasy a nenechávať peľ zbytočne na oblečení. Do najbližších dní zatiaľ platí, že v popredí zostanú Breza, Jelša a v menšej miere aj trávy. V piatok ešte môže byť výraznejšia Jelša, no cez víkend už preberá hlavnú rolu Breza. Podľa aktuálneho modelového výhľadu sa môže dostať približne do pásma 80 až 86 bodov, so špičkou okolo soboty 5. apríla. Potom model pripúšťa aj dočasné oslabenie, preto budeme ďalej sledovať najmä to, či sa vysoká brezová záťaž udrží aj po víkende. To bol týždenný peľový radar. Ďakujeme, že nás sledujete a pri ďalšom vydaní dovidenia.